A je to žena. Je to žena. Dobre, podľa potlesku to bolo cítiť, Michal vie. Je podľa parfému. No, cez rúško to cítim. No, ja neviem, ja strácam čuch, chuť, nie, nič bolo. Ja strácam čas. Je hlúpy. No, takto. Ako humor lieči najviac, nadhľad je najzásadnejší v týchto ťažkých časoch. A takto vnímame celé inkognito, takže presne ak sa tak tam niečo objaví, nevzťahujte si to, prosím, naozaj. Ale nezabúdajme, že aj tak sme stále hejteri. Hejteri. Aj tak sme stále hejteri. Stále tí istí hejteri. Ktorí iba píšu, nevymažú za Boha. Toto sú pre nás a verím, že vďaka tomuto aj pre vás také najlepšie lieky na celú túto situáciu.